Ďalšia veľmi spamovaná otázka sa týka niečoho, čomu som sa doteraz tak akože trošku vyhýbal. Ale tu sa píše, je to asi miliónkrát preberaná téma, ale len tak O by si prosím mohol vysvedliť, čo je medzi vami, ty a moma, a gogovými. Viem, že to nenatočíš, ale zaujímalo by ma to. Natočím to, pretože, pretože sa to strašne moc rieši a veľa ľudí sa to stále pýta a neúplne do toho vidia. A nehovorí sa mi o tom úplne ľahko, pretože, pretože nechcem, aby som vám nejakým spôsobom uh, hejtoval vášho obľúbeného youtubera a aby som vyvolával nejaké beefy to vôbec nie je cieľom, to, to vôbec nemám za potrebu, skôr by som sa chcel k tomu vyjadriť tak, aby už sa ma proste na toto ľudia stále dookoľa nevypítovali, aby to proste raz a navždy pochopili, pretože... Aby sme si rozumeli, ja keď som začínal natáčať na YouTube, Gogo tiež natáčal na YouTube, už mal nejakú sledovanosť nevysokú, ale bol v podstate jeden z tých prvých ľudí, koho som sledoval. Obdivoval som ho, veľmi sa mi páčila jeho tvorba, istú dobu bol niečo ako môj vzor, ale potom, ako sme sa spoznali osobne, alebo ako sme sa spoznali lepšie osobne, pretože do začiatku keď sa nepoznáte, keď sa poznáte iba z YouTube, je tam to také, že to je go go. Ale postupom času, ako sme sa poznali ako osobu, tak proste niekto vám sadne, niekto vám nesadne. Ja verím, že aj vy máte v okolí niekoho, alebo máš spolužiaka Iva, ktorý je šikovný v tom, čo robí, má super známky, ale ako osoba ti vôbec nesedí. Čiže toto je taký môj prípad, kedy vychádzam s veľmi veľa youtubermi, či už sú to proste chalani, ktorí natačajú na Slovensku alebo v Česku, dokonca sú to ľudia, ktorí sa aj bavia s Gogom, s Bačom sa veľmi dobre kamošíme, takže ja celkovo nemám problém s väčšinou ľudí, ale Gogom mi v veľa veciach nesedí ako osoba nemôžem na ňoho povedať nič ako youtuber, pretože má kvalitný kontent, robí to dobre, je šikovný a určite má talent na to, čo robí. Čiže ako youtuber je super, ale ako osoba mi proste nesedí a... a všetky tie naše hádky, ktoré boli v minulosti, boli možno detinské, mohli by sme ich hodiť za hlavu, pretože niečo také sme spravili so Slážom. Stretli sme sa po dlhšej dobe, pokecali sme si ako dvaja dospelí ľudia a proste... A zistil som, že Sláž je fajn chalan a Nemám s ním žiadny problém. Ale GOGO mi v podstate stále ako osoba vadí. Napríklad keď sme robili so Slažom tú kampaň nedávno, kedy sme chceli ľuďom otvoriť oči a vo veľkej miere sa nám to aj podarilo. Chodilo nám strašne veľa reakcií z úzkeho, ale aj zo širšieho okolia. Všetkým sa to páčilo, veľa ľudí to podporilo a Dano asi ako jediný, nie že to nepodporil, on vystúpil proti tomu, čo mi prišlo akože zbytočné. Tiež sa mi niekedy zdá, že si Dano všíma viac nás ako seba a naráža často na nás na sociálnych sieťach, na story, v komentároch. Dokonca v komentároch pod jeho statusom v podstate zosmiešňoval Momu a celkovo si myslím, že dosť veľa hejtov, ktoré napríklad Moma alebo ja máme sú aj vďaka tomu, že proste Dano u nás niekedy robí idiotov, niekedy to robí úplne zbytočne a mne sa zdal zo začiatku úplne v pohode, teraz sa mi zdá byť až moc nedotknutelný a o, v podstate v skratke nesedí mi ako osoba, neplánujem s ním nič natáčať, neplánujem sa k tomu nejako vyjadrovať a nechcem to nejako riešiť. Proste. Keď mi niekto nie je sympatický, tak proste kašlem na to a jediné, čo mi proste vadí na tom je to, že o, niekedy vyslovene škodí nám. Dúfam, že som vám nejako nepokrývil názor, keď tak si utvorte vlastný názor. O, pokiaľ vás bavia jeho videa, tak pozerajte jeho videa. Pokiaľ vás bavia moje videa, pozerajte moje videa. O, toto vás nemusí vôbec nejako ovplyvňovať, to je len odpoveď na to, o, prečo sa s Danom nebavím, prečo s ním nenatočím nejaké video, prečo nehodím tie malichernosti za hlavu. A teda preto, že proste si nesedíme. Čo sa proste normálne ľuďom stáva.